že ste s nami v tejto chvíli v našom podcastovom štúdiu 24 a oproti mne sedí podplukovník inžinier Štefan Zemanovič, hovorca ozbrojených síl. Vítaj. Ahoj. Vysvetlím, prečo si my dvaja vlastne tykáme. Sme svojho času boli kolegovia, takže aby sme náhodou pri tej diskusii nepreskakovali, budeme si rovno týkať. Dúfam, že nám to naši poslucháči a diváci odpustia a hlavne pochopia. Ale poďme k dôležitým veciam. Najskôr, Štefan, ale o tebe poviem, že ty teraz budeš s nami hovoriť z pozície hovorcu ozbrojených síl. To znamená, budeme sa viac venovať presným tým aspektom, vojenským aspektom toho, čo vidia naši diváci na Ukrajine v aktuálnych hodinách. Tak preto sa opýtam hneď na úvod. Ukrajina sa dnes ráno zobudila do 8. dňa bojov, explózií. Jedni tomu hovoria a vieme, koho myslíme. Špeciálna vojenská operácia, ten zvyšok alebo veľká časť sveta, vojnový konflikt. To, čo vidíme teraz na Ukrajine, čo sa tam deje? Tak v zásade, keď sa na to takto pozeráme, jedná sa naozaj o vojnový konflikt. Už používanie označenia, to naozaj záleží od každej strany. Keď si to nazvali špeciálnou vojenskou operáciou, je to ich názov, ale reálne sa tam naozaj jedná o vojnový konflikt. Poďme priamo si možno povedať, vy zhromažďujete všetky možné informácie. Treba povedať, že časť je z otvorených zdrojov, časť sú informácie, o ktorých zdrojoch asi nemôžete môcť hovoriť, ale možno keby si nám vedel povedať, v tejto chvíli máme krátko popoludní štvrtok, čo vieme o tom, čo sa udialo za noc a dnešné predpoludnie priamo na fronte. Tak áno, používame rôzne zdroje, správne si povedal, či už sú to tie otvorené zdroje, ale tam zase postupujeme veľmi obozretne a všetky tieto výstupy si overujeme, tak aby sme ich mali potvrdené, aby sme naozaj použili to, čo je relevantné. A potom sú to samozrejme aj zdroje, ktoré podliehajú určitému stupňu klasifikácie. O tých sa až tak hovoriť, ani o ich výstupoch sa veľmi hovoriť nedá. Ale práve preto sme aj my v posledných dňoch začali vydávať také zvodky. Dvakrát denne na Facebooku, raz za deň aj veľkým médiám. To, čo sa deje, je vidno, že vlastne prebehla tam určitá operačná prestávka medzi tým 27. a 1. marcom. Ja to zastavím. Možno bežnému divákovi treba vysvetliť, čo je to tá operačná prestávka. V podstate mohli sme vidieť, že ten postup ruskej strany sa akoby zastavil. Alebo minimálne spomalil. Dochádzalo tam samozrejme k delostreleckým raketovým úderom, použitiu letectva, použitiu nejakých tých taktických balistických striel z plochou draholetu, to áno, ale priamo na zemi ten postup sa zastavil a to pravdepodobne, vždy tu hovoríme o nejakej pravdepodobnosti, pravdepodobne využila ruská strana nejaké to dozasobenie, preskupenie, vytvorenie nových operačných zoskupení. To, čo vidíme v posledných približne 24 hodinách, je to, že ten postup sa nám znovu naštartoval. Najmä je to na tom východnej strane kievského, teda ukrajinského hlavného mesta Kieva, kde dochádza k ďalším posunom. Ten známy konvoj zo severu, ktorý prichádza k Kievu. No a potom sú to hlavne boje, ktoré sú významné dole na južnom, takzvanom južnom fronte alebo južno-južnom smere postupu na Mariupol, Cherson, kde podľa všetkého, podľa dostupných informácií už Cherson je obsadený a vytvárajú sa tam podmienky na pokračovanie. Čiže pri tom Chersone to, čo vlastne teraz dnes dopoludne povedali miestne úrady, teda je asi teda informácia, že to 300-tisícové mesto je aktuálne pod kontrolou Rusov. Podľa nám dostupných informácií je to s vysokou pravdepodobnosťou, že Cherson je obsadený a vytvárajú sa tam podmienky na to, aby ten postup mohol ďalej pokračovať na Mykolajiv. Štefan, prečo Rusom tak napríklad záležalo obsadiť Cherson alebo dajme tomu obsadiť Černobyl napríklad? Tak toto by som rozdelil na dve veci. Černobyl sám o sebe nebol významný. Významné bolo to miesto, pretože tadiaľ vedie os presunu, ktorá smeruje v zásade priamo na Kiev. Vrátim a zostanem pri tom Černobyle pod otázkou. Vieme, aká je aktuálna situácia v tej černobylskej oblasti? Je napríklad elektráreň, respektíve, dajme tomu, odstavená po výbuchu časť pod kontrolou ruských jednotiek, ukrajinských? Alebo čo sa tam deje? Tak tu nám chýbajú úplne presné informácie, ktoré by sme mohli priamo takto povedať. Podľa všetkého a podľa nám dostupných informácií, v podstate tam sa už nachádzajú len zaisťovacie jednotky.
a k nejakému narušeniu pravdepodobne nedošlo. A samozrejme my monitorujeme, ako sa to hovorí, radiačnú chemickú situáciu. Čiže naši chemici takisto spolupracujú áno, aj s ostatnými partnermi. Zatiaľ nejaké zvýšenie, radikálne zvýšenie radioaktivity nie je. Ale toto by možno bola otázka skôr na nejakých tých odborníkov z jadrového dozoru. Ale poďme teda k vojenskej otázke, aj keď opäť sa budem pýtať na Žitomír. To je, myslím, najväčšia európska jadrová elektráreň. Tam je aktuálne nejaká situácia. Vieme, že tam napríklad ľudia sa snažili ubrániť vlastnými telami prieniku ruských jednotiek práve do okolia tejto atomky. To je ani nie Žitomír, skôr je to ten Enerhodar. Dole, na vlastne vtedy, ešte na východnej strane Dnepra. Jedná sa naozaj o najväčšiu európsku jadrovú elektráreň. Tam je 6 veľkých blokov, 1000 megawattových. Podľa informácií, ktoré máme, naozaj tam aj samotní ľudia určitou formou nenasilného odporu sa snažili blokovať prichádzajúce ruské vojska. Aká je tam momentálne situácia, nevieme posúdiť. Ak by si bol ruským vojenským stratégom, prečo ideš po cieľoch, ako je napríklad Žitomír, respektíve napríklad atomová elektráreň? Toto nie je podľa mňa úplný zámer, že musíš ísť po nich. Áno, vytvára to určitý tlak na protivníka tým, že ho odrežeš od prístupu k energiám, hlavne teda civilné obyvateľstvo, a pôsobíš na jeho morálku. To áno, ale vojenský význam sám o sebe to nemá. Poďme ku konvoju. To je niečo, čo všetci sledujú. Ono, treba si povedať, že tých konvojov to nie je len ten kievský extra dlhý 64 km, ale vo všeobecnosti. Poďme k tomu Kievu. Všetci hovoria o tom, že alebo dostupné informácie hovoria o tom, majú tam tanky, ťažké ďalostrelectvo, majú tam dokonca cisterny. Hovorí sa o tom, že súčasťou konvoja sú napríklad aj kremačné vozy, ak to tak vieme povedať. Čo je to za konvoj a aké sú možné scenáre ďalšieho vývoja? No podľa dostupných informácií je práve tento konvoj zložený z veľkej časti z logistických vozidiel, čo naznačuje, že pravdepodobne tu došlo k určitému zlyhaniu plánovania logistického zabezpečenia tejto operácie. Nepredpokladali ruskí plánovači také dlhé trvanie s takým slabým postupom, takú obrovskú spotrebu munície, materiálu a tak ďalej. Čiže musia ho nejako dozasobovať. On ten, áno, v očiach laika sa zdá 64 km konvoj dlhý. Sám o sebe, ale to sú zásoby pre radovo, ťažko povedať, jednu, dve divízie, neviac. To znamená, že ten konvoj skôr má slúžiť, nie, aj keď teda asi to nebude znieť úplne v tejto ťažkej situácii pre obyvateľov Kieva pozitívne k tomu, aby extrémne ostreľovali Kiev vďaka tomuto konvoju, ale aby vedeli možno vytvoriť jednotlivé body pre svoje jednotky, pre svojich výsadkárov, aby mali kde natankovať, aby sa ruský vojak mal kde najesť, aby ruský vojak, aby ho vedeli ošetriť, aby, dajme tomu, ak pôjde o obeť, ho mali, ak to poviem až takto, kde spáliť? Tak v prvom rade je jasné, že samotné obsadenie Kieva je len jednu z alternatív, ktorá by bola mimoriadne náročná po vojenskej stránke. Na boj v takto veľkom meste, ako je Kiev, by bolo treba obrovské množstvo vojska, ktoré ale musíš zasobiť, musíš mu dať muníciu, musíš mu dať palivo, musíš ho niekde dať nájsť. Čiže jasné, toto musíš je jedna z vecí. Zároveň nemôžeš takto veľké mesto, nemôžeš obklúčiť, pokiaľ by si ho chcel vyhľadovať, pokiaľ by si nešiel priamo na toto mesto útokom frontálnym a chcel by si ho obklúčiť, tak zase musíš vytvoriť aj dostatočne široké zaisťovacie pásmo, aby vlastne si predišiel proti útokom ukrajinskej strany do chrbta týchto útočiacich vojsk. Čiže tuto sú aj ruskí velitelia v určitej napätej situácii. Poďme k tomu možno aj aké typy, dajme tomu, vozidiel a vojenských prostriedkov, ako to hovoríte vy vašou hantýrkou, sú v tom konvoji. Mal by tam byť napríklad grad. K tomuto čo si vieme povedať? Tak áno, zaznamenajú sa tam rôzne vozidlá. Je tam obrovské množstvo tých logistických vozidiel, ako som povedal, ale je tam aj to určité bojové zabezpečenie, to je jasné. Pokiaľ tam boli zaznamenané, čo boli aj určité tieto prostriedky raketového ďalostredstva, ako sú napríklad grady, uragany a podobne, tak dôvody môžu byť dva. Jedno je to zaistenie, aby dokázali odpovedať na prípadné útoky ukrajinskej strany. Druhá vec ale je aj tá, že môže sa jednať o vozidla, ktoré majú nahradiť straty prvosledových jednotiek.
Ale my vieme, respektíve určite tí, ktorí sa z našich poslucháčov, divákov zaujímajú napríklad o vojenskú techniku, že Rusko má podstatne modernejšie stroje. Prečo? Prečo ich nenasadí a možno vo väčšom množstve? Netýka sa to samozrejme len dielostrelectva, týka sa to vzdušných síl napríklad. Spôsob vedenia tejto operácie je zatiaľ relatívne veľké mystérium. Je tu možných niekoľko scenárov, niekoľko dôvodov, prečo nenasadili takéto prostriedky, ale nasadili staršie, prečo nenasadili úplne jednotky top notch, ak sa povie, ale paradoxne sú tam v zásade vojaci základnej služby a maximálne nejakí tí, ako to oni volajú, kontraktníci, čiže vojaci na zmluvu. Dôvodov môže byť niekoľko. Jedným z nich môže byť aj to, že na tej najvyššej strategickej úrovni pri plánovaní uverili vlastnej propagande. Mysleli si, že to bude prechádzka ružovou záhradou, vítanie osloboditeľov. Na druhú stranu môže to byť aj to, že snažia si uchovať svoje najlepšie jednotky. Neviem. Momentálne neviem. Môžeme to nazvať tým, čomu vy v ozbrojených silách hovoríte hmla? Tak určite tu pôsobí svoje, ako sa to volí, áno, hmla vojny, fog of war podľa Klausewitza, ale tá skôr pôsobí na tej nižšej úrovni, kedy naozaj tí velitelia medzi sebou nedokážu sa skoordinovať a tak ďalej. Ale táto hmla vojny sa dostáva aj na tie najvyššie úrovne, kedy sa... Určite sú tam časové oneskorenia, kedy sa k nim dostávajú informácie. Ich rozkazy sa s časovým oneskorením dostávajú naspäť na vykonanie k jednotkám. Reakcia na incidenty tiež môže byť oneskorená. Všetko to záleží aj od spôsobu velenia. Pokiaľ je príliš centralizované, to oneskorenie je ešte väčšie. Takže áno, aj toto tam môže hrať určitú rolu. O čom svedčí to, keď napríklad ruskí vojaci opúšťajú svoje vozidlá, nechajú opustené vozidlá popri ceste? Ruskí vojaci na sociálnych sieťach sú zábery, kde majú KDčka, teda aby som divákom vysvetlil, to sú také tie, alebo ty presnejšie vysvetlíš KDčka, ja ťa to nechám povedať. To sú dávky potravín. Trvanlivé dávky potravín, ktoré má vojak vo výbave v prípade, pokiaľ nie je možné stravovať normálne. Dokončím otázku. Trvanlivé dávky potravín s dátumom spotreby 2015. O čom to svedčí? No, samozrejme, hlavne v tomto prípade evidentne sa jedná o zlyhanie logistiky, ktoré sa prejavuje na všetkých frontoch. Na druhú stranu, čo sa týka toho opúšťania zdanlivo funkčnej techniky, ktorá tam je, len možno niekedy aj ešte s plnou nádržou, ako sa povie, tak môže zase svedčiť aj o určitom narušení toho takého, jak sa to povie po starom, morálno-vôľového stavu vojska. Že jednoducho tí vojaci už nie sú presvedčení o tom, že naozaj robia dobrú vec, alebo vôbec nevedeli o tom, čo robia. Sú tu jasné prejavy toho, že oni nevedeli, kam idú, na akú operáciu idú. Stále si mysleli, že sú v stave nejakého cvičenia. Prepač, Československo 1968? Niečo na ten štýl, áno. Presne sa to ukazuje. Aj vtedy valná väčšina tých vojakov sem prichádzala s tým, že buď to sú na cvičení, alebo nás prišli oslobodiť od kontrarevolúcie. Na druhej strane, to, čo sme doteraz povedali, možno môže vyznievať mierne optimisticky. Ja by som ale teraz sa pýtal možno tie ďalšie otázky smerom k tomu, čo má Putin doma. Mhm. On tam má špeciálne sily. Prečo napríklad, čo je s ruským letectvom? Počtovo, keď porovnáme výzbroj vzdušných síl napríklad Ukrajiny a vzdušných síl Ruska, je to obrovský nepomer, ja si na to číslo presne nespomeniem. Tak áno, je to záležitosť, ktorá bude hodná analýzy. Ono zvyčajne všetky vojska sa snažia, ale armády sveta sa snažia vždy poučiť z toho najposlednejšieho konfliktu. Tu je to ale také dosť zvláštne, pretože keď to zoberieme 14 rokov dozadu, mali určitú formu konfliktu, v ktorom boli zainteresovaní aj ruskí vojaci v Gruzínsku. Áno. Kde práve prišli na to, že to nevybojovanie si vzdušnej prevahy im robil veľké problémy. Možno má opravu, tam sa po 48 hodinách vlastne museli zastaviť v tom Gruzínsku, ak sa nemýlim. Áno, presne toto sa tam stalo. A tuto dochádzalo k niečomu podobnému, aj keď teda vyhlasovali samozrejme, že vybojovali si vzdušnú nadvládu a tak ďalej, ale tú prevahu tam nemali. Čiže tu sú otázky, alebo je otázne to, čo sa dostávalo na vonok o reorganizáciách ozbrojených síl Ruskej federácie, o nasadení nových prostriedkov, o výcviku, o nových doktrínach, pod ktorými fungujú, či bola pravda?
Poďme teraz ale k tomu, aj na základe toho, čo hovoríš, tak hovorí sa o tom napríklad, že Rusko, alebo ja by som to možno nerad nazýval Rusko, lebo Rusko je krajina plná dobrých ľudí určite, Putinov režim. Putinov režim zapája do operácií vraj aj Wagnerovcov, čo je súkromná armáda. Najprv si povedzme, či to má nejaký reálny základ? Tieto informácie sa dostali na verejnosť. Je to vysoko pravdepodobné. Jedná sa vlastne ako určité, áno, ako správne si to nazval, súkromné armády, to sú private military companies, ak sa tomu hovorí u nás a všeobecne na v západnom svete. Toto je koncept, ktorý tu vznikol už x rokov dozadu. V prvom rade ich využívali rôzne firmy na zabezpečenie svojich záujmov, ochranu, povedzme, nálezisk, stráženia a tak ďalej, ale postupne sa prišlo na to, že sú použiteľní aj inde. Len tu narážame opäť na riziko takého toho pôsobenia takýchto síl, ich kvalít. Áno, nehovorím o vojenských kvalitách, ale jedná sa o platených žoldnierov. Keď je niekto takýmto štýlom platený, tak aká je jeho motivácia? To je otázne. Vieme niečo viac o tých Wagnerovcoch. Tam sa hovorí o tom, že to nie sú zrovna, ako by som to povedal, štandardnou súkromnou armádou. Treba povedať, že je mnoho krajín, ktoré práve Spojené štáty takisto používajú súkromnú armádu, používali, takisto nasadili súkromnú armádu v Iraku, ak sa nemýlim. Mm-hmm. Ale títo Wagnerovci, že asi nie sú úplne štandardnou súkromnou armádou. Takouto akceptovateľnou súkromnou armádou. Čo o nich vieme? Otázne je, že čo to je štandardná súkromná armáda? Vieš. A v tomto prípade ale už samo o sebe aj hovorí, pokiaľ aj naši diváci a posluchači by sa o toto zaujímali a pozrú si to hoci kde na internete, kto je zakladateľom tohto združenia. Povedz, kto? Áno, jedná sa o človeka vyslovene z krajne pravicovou neonacistickou minulosťou. Čiže Rusi rozprávajúci o tom, že im ide o denacifikáciu Ukrajiny, využívajú na to, aby zbavili toho podľa nich prezidenta Zelenského, ktorý môže za nacifikáciu človeka, ktorý má blízko k neonacistu a jeho neonacistom a jeho armádu? Áno, ale tu nejde o použitie, vyslovene použitie síly bez ohľadu na to, kto to je. To si môžeme takto otvorene čiže povedať. Čiže žiadna ideológia, ide o to dosiahni svoj cieľ. A aký je cieľ týchto Wagnerovcov? Opäť, toto sú veci, ktoré sú zakryté určitou tou hmlou, ako by som to nazval, informačnou. Čiže môžeme len uvažovať. Tu nám môžeme len uvažovať, a to sú rôzne možnosti od toho, že sú priamo nasadení na to, aby vyhľadávali, likvidovali predstaviteľov ukrajinskej vládnej moci, najvyšších predstaviteľov, počnúc prezidentom, cez jednotlivých ministrov, náčelníka generálneho štábu a tak ďalej. Ale môže to byť aj naozaj vykonávanie niektorých nie veľmi čistých operácií niekde v zázemí. A je aj ďalšia skupina, ktorú Vladimír Putin môže a vraj teda už začal využívať, to sú Čečeni. Ľudia, ktorí majú reálne skúsenosti, treba povedať, že nejaký 94. rok tam prosto doslova Rusko vtedy, keď išlo na Čečensko, zničilo Grozny. Teraz sú vlastne blízky Vladimirovi Putinovi a tieto vojenské skupiny pomáhajú Putinovi, sú už na Ukrajine, alebo je to len opäť nejaká hmla, nejaký dohad, nikto ich nevidel, hovorí sa, že by mohli byť. Tak sú tu na určité indikácie, objavili sa nám aj v správach, opäť je to s vysokou pravdepodobnosťou boli, ale tu je trošku rozdiel napríklad oproti tým. Ja to plním, respektíve pod otázkou správach spravodajských, dajme tomu znie úplne zverejniteľných zdrojov, alebo odpovedz, ako môžeš. No, tu by som to poňal tak, že podľa nám dostupných informácií, ale hovorím, tieto informácie nie sú úplne potvrdené. Je to vysoko pravdepodobné. Len tu by som upozornil pri týchto Kadyrovcoch, tu sa jedná trošku inú formu, ako sú Wagnerovci. Títo Čečeni totiž to sú zaradení do Rozgvardie, čo je jedna z ozbrojených zložiek, ozbrojených síl Ruskej federácie. A podľa informácií boli nasadení v určitých formách tých diverzných a prieskumných skupín.
informácie sú o tom, že sa ich podarilo rozprášiť, ale možno mohlo sa jednať o jednu menšiu skupinku. Mm-hmm. Čiže ťažko povedať, kde momentálne pôsobia. Paradoxne, Rozgvardia ako taká bola vytvorená na dočisťovacie operácie a my to voláme SASE, vytvorenie v podstate bezpečného prostredia v zázemí, už toho obsadeného. Čiže tam ťažko povedať, či sú použití, ako sú použití, lebo z toho obsadeného územia informácie je získať veľmi ťažké. Poďme teraz k téme, ktorá sa týka toho, že my vlastne vieme, možno našťastie, Ukrajinci vedia, ako sa im posúva ruská armáda. To z jedného jediného dôvodu. Vidia ich na satelitoch. Toto je pri vedení modernej vojenskej operácie ako možné? Tak satelitu sa nevyhneš. Pokiaľ je počasie také, že jednoducho ten satelit to vidí, alebo má tie čidla, ktoré dokážu preniknúť cez mraky, to je v pohode. Tu sú ale iné prostriedky, ktoré sú docela zdatne využívané. Je napríklad trackovanie mobilných telefónov, taký tzv. SIGINT. A nie len mobilných telefónov, vysielania ako takého. Pokiaľ budú používať no staršie typy vysielačiek. Si, keď idem obsadiť nejaké územie, nevypnem, pýtam sa za nášho bežného diváka, poslucháča, ktorý isto sa pýta teraz, keď nás počúva. Nevypnem mobil, aby ma nevideli. To je o pripravenosti tých nasadených síl. Pokiaľ tam máš vojakov základnej služby, ich pripravenosť, spoľahlivosť a tak ďalej je otázna. Druhá vec je ale aj tá, ktorá sa nám objavila v určitých informáciách, ktorými disponujeme, že jednotky ani neboli vybavené komunikačnou technikou na požadovanej úrovni a velitelia sa spoliehali vyslovene na komunikáciu pomocou mobilov. Čo už tiež samo hovorí o tom, v akom stave sú tie. Čiže keď sa napríklad z Bieloruska začali presúvať smerom na Kyjev, nemali komunikačné systémy na takej úrovni, aby jednoducho povedali svojim vojakom, povypínajte si telefón, alebo aspoň veliteľovi čaty. Vypni si, stačí, že jeden v tej jednotke bude mať zapnutý telefón. Takže vďaka tomu, vďaka súkromnej spoločnosti, teraz Maxar, Maxar sú satelity, áno. Ale tu napríklad stačí využiť bežné trackovacie prostriedky, ktoré sú dostupné, či už Google a podobných vecí. Trošku sa dotýkame už možno aj také tej kybervojny. Ako vidíš napríklad to, že sa, myslím, včera podarilo nabúrať Roskosmos, ruskú vesmírnu agentúru? Zaznamenali sme tieto informácie, ale nie sú potvrdené zatiaľ. Čiže hovoríme o pravdepodobnom útoku, pravdepodobnom úspechu tejto skupiny. Myslím, to boli Anonymous. Ako je to jedna z foriem. Je to jedna z foriem a ja by som sa nečudoval, pokiaľ, alebo to ja respektíve nečudoval. Podľa mňa podobné útoky sú vykonávané z hoci ktorej druhej strany. Ale tie nie sú len otázkou samotného vojnového konfliktu. My si musíme uvedomiť, že určitý konflikt tu prebiehal už predtým. Takéto mäkké hybridné pôsobenie v informačnom priestore, v kyberpriestore tu prebieha 10-15 rokov. Sú naše ozbrojené sily na toto pripravené? Práve na túto informačnú vojnu, ktorá už asi nie je klasickou. Teraz trochu odbočíme, ale chcem sa opýtať. Nie je klasickou vojnou. I keď to, čo nám predvádzajú možno Rusi, pri svojej, nazvime to tak, ako sa má, invázii, sú síce ako keby vychádzali z doktrín starých 50 rokov, ale teraz tá vojna je asi iná. Sme na ňu my pripravení? Naše ozbrojené sily? Máme na to vyčlenené jednotky, sily, prostriedky? No to je to, čo si tu musí aj verejnosť uvedomiť, že vojna ako taká, áno, je tá operačná časť, ktorú vidia v televízii tie tanky, delostrelectvo, vojakov v poli a tak ďalej, mŕtvych. Len v súčasnej dobe, a nie len v súčasnej dobe, už to trvá 15 rokov minimálne, konflikt a je nielen o tomto operačnom pôsobení vojsk. Čiže nemôže to byť len o ozbrojených silách. Zvládanie útokov aj v tejto soft sfére kybervojny, informačných operácií a podobne je na každom z nás. Je na celom spoločenstve, ako bude odolné voči takýmto útokom. Poďme naspäť, respektíve zostaňme pri našich ozbrojených silách. A teraz, keby si mohol našim divákom, si skúsený vojak spôsobením na misiách, ale ako ty vnímaš tie samotné informácie v práci si s nimi, vnímaš, čo sa deje, opýtam sa ťa úplne ľudsky. Máš napríklad obavy z toho, čo sa deje u nášho východného suseda? Nepýtam sa ako ťa ako vojaka, pýtam sa ťa ako človeka.
Keby som tvrdil, že nemám obavy, tak ale jedna by to nebola pravda, ale zase na druhú stranu nemôžeme tu hovoriť o tom, že teraz ľudia bojte sa, lebo sa niečo stane. Tu sa musíme sústrediť na to, že jednoducho áno, konflikt je u suseda a poďme mu pomôcť. To je to isté, ako keď susedovi horí doma, jednoducho ja mu tú hadicu požičiam a aj ten kohútik otvorím, aby som mu tú vodu pustil, aby hasil. To určite. Ale zase, aby sme vyvolávali v paniku, že ľudia, bojte sa, neviem, čo sa stane. Zatiaľ tie náznaky, tie indikácie tu na nie sú. Jadrové zbranie a to, čo hovorí Rusko o tom, že by to bola teda posledná jadrová vojna. Strašenie jadrovými zbraniami. Tu na vidíme ale aj posun v tej retorike aj na ruskej strane za posledné hodiny, dni. Uvedenie z jadrových síl do stavu najvyššej pripravenosti, ale tiež to nebolo úplne presne preložené z toho vyjadrenia Putinovho. Jedná sa o najvyšší stupeň v stave mieru. Hej, čiže preto aj druhá strana to odpovedala tak, ako odpovedala, že jednoducho my uvádzať, respektive naši spojenci, ktorí vládnu, nie my, ich uvádzať do stavu nejakej vysokej pripravenosti zatiaľ nebudú. Je pravda tá, že pokiaľ by došlo k atomovej alebo tej jadrovej vojne, tak áno, to je koniec sveta. Vieš, lebo ľudia to vnímajú tak, že sú správy o tom, že sú vykúpané jodové tabletky, napríklad sú obav. Ľudia sa pýtajú v obciach, kde mám kryt. To je práve tá panika, ktorá vzniká možno niekedy práve tým, že sa objavujú informácie, ktoré nie sú dané do správneho kontextu. Nepovedal by som, že sú účelovo niekým podvrhnuté, ale jednoducho vyjadria sa ľudia, ktorých nedokážu dať do kontextu. Čiže aby sme ľuďom odpovedali, máš strach z vypuknutia aktuálne v týchto chvíľach, z vypuknutia jadrového konfliktu? V tomto okamihu nie. V tomto okamihu nie. V tomto okamihu je to naozaj o tom relatívne limitovanom, aj keď veľkom, konvenčnom konflikte na Ukrajine, u nášho suseda. Naozaj blízko. Je to pár hodín jazdy autom z Vyšného Nemeckého, keď si to zoberieme. Hej, najbližšie útoky. A tie, ktoré boli zaznamenané v Ivano-Frankovsku, veď to je na dohodenie kamenom. Čo sa týka naozaj použitia jadrových zbraní, no... Rozumne uvažujúci človek si povie, že to červené tlačítko sa nestlačí. Je Vladimír Putin rozumne uvažujúci človek? To je otázka. A čo robia jeho generáli? Generál Šojgu, relatívne rešpektovaný, treba povedať, za posledné roky ako vojenský stratég napríklad. To je otázka. To je dobrá otázka. Bohužiaľ nevidíme. Do jeho blízkeho okolia nevidíme, takže posúdiť toto, to je na niekoho iného. Tak my poďme k tomu, čo možno by sme vedeli lepšie zodpovedať. Naši diváci zachytili, že sa naša protivzdušná obrana, aby som to pomenoval správne, posilní o raketový systém Patriot. Môžeme možno našim divákom, ak je to ešte stále tak, ako bolo kedysi, keď sme sa my stretávali spoločne v podobnej práci. Máme my raketový systém ruský a vlastne dva raketové systémy. Aké sú medzi nimi rozdiely? A kedy napríklad ten Patriot budeme reálne vedieť u nás nasadiť? No takto, v prvom rade. Nasadenie Patriotov je súčasťou ponuky, ktorú sme dostali od našich spojencov. Jedná sa vlastne o posilnenie prítomnosti vojsk NATO na východnom krídle. Tak ako naši vojaci s našimi Zuzanami sú v Pobaltí, tak podobným štýlom sa aliancia po súhlase aj našich politických predstaviteľov dala túto ponuku a teraz všetko je to ešte postavené na tých ďalších krokoch, ktoré budú musieť prebehnúť. Dala nám ponuku, že nás posilní. My sme museli, alebo a spoločne s ich plánovačmi sme identifikovali veci, ktoré nám chýbajú. Reálne naša protivzdušná obrana existuje. Áno, máme tu na systémy. Sú dislokované u útvaru protivzdušnej obrany. Avšak ich spôsobilosti sú poplatné dobe, kedy boli tieto systémy obstarané. Preto čiže rozprávame sa o systémoch 60... S-300, o systémoch KUB a tak ďalej. 60. roky. Minimálne v prípade tých KUBov. Tých KUBov 80. roky S-300, ale áno, použiteľné sú. Avšak proveniencia je z Ruska, z bývalého Sovietskeho zväzu. Čiže aj dostatok náhradných dielov, rakiet, munície a tak ďalej. Práve sa objavili, prepáč, informácie o tom, my teda aj vojensky pomáhame našim strelivom napríklad, respektíve materiálom, strelivo to priamo nie je.
A boli také informácie, že aj nejakými systémami delostrelectva, to nie sú tie Kuby, my nedávame náš, a to, že vymeníme kvázi, že dáme Ukrajincom S-300 alebo Kub, lebo nám dá Aliancia, ktorej sme členom Patriot. Jasné, nie, takto. V prvom rade, Aliancia nám nedá Patriot. Aliancia nasadí Patriot u nás, aby zabezpečil alebo tá posilnil vojenskú prítomnosť na východ. Možno sa divák pýta, a čo to ten Patriot vlastne je, pred čím ma ochráni? Keď bude, to je protilietadlový raketový systém, ktorého úlohou je vlastne, ktorý má schopnosť sledovať vzdušné ciele, okrem teda lietadiel, vrtuľníkov, bezpilotných prostriedkov, sú to aj určité druhy munície ďalekého dosahu, ako sú nejaké tie taktické balistické strely, riadené strely s plochou dravého letu. To je zrovna to, čo je používané momentálne na Ukrajine. Čiže to je niečo takéto, ktoré dokáže ich detekovať, dokáže ich vo vzduchu zlikvidovať. On ten Patriot je relatívne známy aj na verejnosti, minimálne tí, ktorí si pamätajú vojnu v Perskom zálive, tak keď tam Saddam Hussein strieľal operačno-taktické rakety SCAD, tak tieto boli likvidované práve týmto systémom Patriot. Ale to je otázka vlastne 30 rokov dozadu, no aj tento Patriot prešiel určitým vývojom. Čiže hovorím, to nie je to, že by nám to niečo nahrádzalo, to je niečo, čo nás doplňa. To je jedna vec. Druhá vec, čo sa týka tej materiálnej pomoci, áno, reagujeme na požiadavky ukrajinskej armády. Čiže pokiaľ niečo máme, čo môžeme dať, je tu táto požiadavka, zhodnotíme, či to môžeme reálne dať a tak ďalej, a tam už potom prebiehajú tie ďalšie procesy. Otázka posledná k Patriotom. Vieme, kedy reálne nás vedia chrániť na tej, predpokladám, že budú niekde na východnom Slovensku, lebo tam samozrejme treba dostrel a podobné veci. Vieme, kedy reálne dátum? Dátum momentálne nevieme povedať. Dátum nevieme povedať, lebo samozrejme toto podlieha všetkým veciam, tak ako vždy je to s nasadením cudzích vojakov na území Slovenskej republiky. Čiže to súvisí to so všetkými týmito legislatívnymi krokmi. A potom, keď to bude, ako rýchlo vie ten Patriot byť tu? Tak reálne medzi tým bude samozrejme bežať to paralelne to vojenské plánovanie, kedy sa stretneme s našimi kolegami, ktorí identifikujú potreby a tak ďalej. Nie je to otázka dní, ale ani to nie je otázka nejakých dlhých mesiacov. To znamená, že je to otázka týždňov, kedy by reálne tu mohli. Relatívne áno. Polovica marca. Napríklad. Relatívne áno, záleží všetko od toho, ako to bude schválené vládou a Národnou radou. Ako rýchlo vie vojak z vojenského, keď mi dnes o 17. parlament v rámci klasického schválenia odsúhlasí prítomnosť spojeneckých síl na našom území v súvislosti s Patriotom, ako rýchlo tu vie byť ten Patriot? Toto je skôr otázka na našich kolegov spojenských krajín, ktorí sa sem budú nasadiť, prídu nasadiť, ako majú, v akom stave pripravenosti a nasaditeľnosti majú sily. Keď sme pri spojencoch, poďme ešte veľmi krátko k Cyberstrike. Ja si myslím, že je veľa našich divákov, poslucháčov, ktorým asi moc nemusíme vysvetľovať, o čom hovoríme po tých posledných udalostiach a teda tomu, čo predchádzalo vlastne tomuto vojenskému cvičeniu. Ak sa nemýlim, to práve teraz by malo už prebiehať. Áno, tá samotná vykonávacia fáza, ako to my voláme vojaci, začala vlastne prevčerom prvého. A boli plánované relatívne veľké počty na Lešti, v Leviciach, ale zároveň veľa vojakov pomáha napríklad aktuálne na hraniciach. Mm-hmm. Čiže čo sa týka tohto, v akom rozsahu je to cvičenie? Takom, ako sa naplánovalo? Plán, ideme podľa plánu, samozrejme tie počty sa tam menili, ale nemenili sa ani tak v súvislosti so súčasnou situáciou. Tie počty sa menili už počas nasadenia aj spojencov. My si ale hlavne musíme uvedomiť, že Cyberstrike nie je čisto slovensko-americké cvičenie. To je rozsiahle cvičenie, ktoré siaha od Estonska až k nám, cez Čechy, Polsko, Nemecko. Všade prebiehajú nejaké výcvikové aktivity. Aj tá nasaditeľnosť z nášho partnera, čiže tých amerických vojsk, je podmienená rôznymi faktormi, čiže už v procese konca plánovania samotného nasadenia dochádzalo k postupnej úprave počtov. Ale samotný výcvik prebieha tak, ako je plánovaný. Poďme ešte jednou otázkou k takej veci, ktorá keď zaznie, možno znie, ako by nám niečo bezprostredne hrozilo. Čo to znamená, keď minister obrany potvrdí, že sa zvýšil stupeň pripravenosti, alebo inak sa tomu hovorí pohotovosti slovenských ozbrojených síl a je to reakcia na nejaké bezprostredné riziko v súvislosti s Ukrajinou? Tak ono je to aj dané dikciou zákona, že jednoducho ozbrojené síly sú povinné reagovať na
eufemisticky by som to nazval, bezpečnostné výzvy v našom okolí. Je jedno, aké. V akom aktuálnom stupni sme? Nerad by som to úplne špecifikoval, ale skrátka sú prijaté tzv. Režimové opatrenia tak, aby ozbrojené sily boli pripravené v čo najkračšom čase stanovenom zákonom, predpismi a tak ďalej. Dobre, nebudem reagovať. Tlačiť na odpoveď, jasne. Aby si mi povedal zrejme utajovanú skutočnosť, ale opýtam sa inak, ako rýchlo sme schopní reagovať. A sme schopní reagovať v prípade potreby, ja neviem, dostatočným počtom príslušníkov ozbrojených síl. Vieme, že ozbrojené síly majú dlhodobý problém vôbec naplniť stavy. To je prosto tak, to sa nejak asi meniť nebude. Tak tá naplniteľnosť je otázka sama o sebe. Nie je to len o tom, o tej ochote, ktorá za posledné roky sa nám veľmi zvýšila. Jednoducho, my máme veľmi veľa záujemcov. Druhá vec je tá, že jednoducho zdroje nám neumožňa naplniť ozbrojené sily na 100%. Hej. Čiže toto je jeden faktor, ktorý to zlimituje. Avšak tu by som povedal, že jednoducho my sme pripravení plniť úlohy v zmysle plánov, ktoré sú o nasadení ozbrojených síl na... A v tejto chvíli zrejme aj na ten bežný plán, to znamená vojak, ak to poviem tak, asi nemôže minimálne vybraných skupín, vybraných jednotiek teraz si žiaľ odletieť na nejakú dovolenku. Tak jednoznačne je dané to, ako som povedal, sú prijaté režimové opatrenia, čiže tam je minimalizovaný tento pohyb. Vojska sú pripravené v určitom štádiu pohotovosti, ale to opäť je. Záleží to útvar od útvaru. Každý útvar má určenú nejakú povinnosť podľa toho, aké plní úlohy, aké sú mu dané úlohy podľa plánov a tak ďalej. Čiže iné pre pozemné sily, iné pre sily pre špeciálne operácie. A ešte aj v rámci tých síl každý útvar je trošku ináč nastavený. Ďakujem ti aspoň za takúto odpoveď. No a skončili by sme možno opäť tak trošku najprv vo vzťahu k Ukrajine, pohľad človeka zo zbrojných síl. Aké sú očakávania našich analytikov alebo aj kolegov v rámci aliancie na vývoj nasledujúcich hodín? Čo nás čaká? Alebo, aby som to inak povedal, nás ani tak v tejto chvíli našťastie nie obyvateľov Ukrajiny v súvislosti s vojnou. Tak náš odhad je na najbližšie hodiny zintenzívnenej bojovej činnosti na tých štyroch hlavných smeroch, teda hlavne teda okolo Kieva a Charkova. Ďalej dole zaistenie po obsadení Chersonu, zaistenie Mikolajeva a vytvorenie podmienok na ďalší posun, ak je to v operačných plánoch, kde sa predpokladá, že by bolo aj obsadenie až Odesy. No a či k tomu dôjde, všetko bude záležiť od toho, ako sú naplnené tie hlavne aj materiálne podmienky. A nasadenie ďalších sledov budeme musieť pozorne monitorovať. Ako to podľa teba celé dopadne? Táto, nazvime ju, Putinova vojna na Ukrajine. Toto už nie je by som povedal, v tomto stave to nie je o vojakoch a o ich cení. Čiže ani o vojakoch ruskej armády, o nasadených jednotkách. Ani o nich nie. Ani o nich nie, lebo jednoducho, áno, materiálna prevaha, ľudský potenciál a tak ďalej, tam brutálny, obrovský. Že v zásade, keby prešli na absolútne neobmedzenú vojnu, tak jednoducho tú Ukrajinu prevalcujú. Ale na druhú stranu tu máme to odhodlanie, ktoré urobí veľmi, veľmi veľký faktor v každom ozbrojenom konflikte. Pokiaľ máš odhodlaných ľudí brániť svoju vlasť, tak jednoducho ten protivník bude mať obrovské problémy. Ďakujem pekne. Bol tu s nami podplukovník inžinier Štefan Zemanovič, hovorca ozbrojených síl. Ďakujem, že si našiel čas na našich divákov a poslucháčov. Ďakujem za príležitosť.